Byt ve Zvoleně pro sympatickou maminku. Boj, trojizbový, štvorizbový. Minimálně trojizbový, aby teda byl priestor aj na pracovňu a hlavně, aby dcera mala svoju vlastnú peknú veľkú izbu. Se rozhodně nevyhne rekonstrukci. Chcem sa realizovať a urobiť si to fakt podľa seba. Koľko do toho chcete investovať? Tou investíciou do tej prerábky, to by sme tak mohli sa zmestiť do tých 150 000. Nové bydlení. V neděli v 17.50 na Joy Family.